rozmer učební grafického a priestorového dizajnu a toto je Tomáš, vedúci odboru. Dobrý deň, ahojte. Takže pozeráme sa vlastne do ateliéru, kde sú vystavené, alebo taká malá okupnávka prvákov a druhákov, čo robili akože v tomto pol roku. Tu máme akože predmet namaľovanie, máme novú učiteľku, ktorá sa volá Danica Ondrejovič. Má skončenú akože Akadémiu di Belle Arti v Miláne, ak si dobre pamätám. No a ona sa veľmi rada venuje akože monotypy, takže sprvá mi robili takéto monotypy, figúry, potom do toho akože vstupovali, kolorovali to. V podstate ide o to, že na návrhovaní prechádzajú študenti akože v prvom a druhom ročníku hlavne akože techniky výtvarné rôzne, ktoré potom neskôr aplikujeme už akože do nejakých grafík, obalovín, kampaní a takýchto nejakých produktov, ktoré zdigitalizujú. Potom ďalej tu máme predmet figurálna kresba, ktorá síce akože v prvom ročníku nie je až tak o figure, kresuje sa tam skorej zátišia, rieši sa perspektíva. Tu na konkrétne máme novú učiteľku, je to Ludmila Mikulčičáková, ktorá vlastne akože sa venuje kresbe a ilustrácii. A tu nám máme študentku z prvého ročníka, ktorá vám môže akože k tomu niečo povedať, je to Luta. No, tak Luta, ako môžeme vidieť, sme začali najprv s detailnou kresbou tekvice a vlastne tak sa učíme rozmery a všetky toto detaily, ako môžeme vidieť. A potom sme pokročili do farebnej tekvice, ktorú sme robili s farbičkami. Tiež sme sa snažili ísť do detailov a tak. Tam sa vlastne, to je presne to, že tu nás pracovali akože s farbami, s farebnými akože ceruskami a narábanie s rôznym zmiešavaním farieb na tých tekviciach. A tu mám ešte jednu špecialitu. Takisto na odbore máme priestorovú tvorbu. Naša pani učiteľka Katarína Galovič, čo je akože sochárka a robí to s nimi, tak je aktuálne hora, takže vám to môžem ukázať iba takto. Musí sa to skladovať za balana, lebo tá hlina rýchlo schne. Ale ide vyslovene o to, že prepojili sme ako figurálnu kresbu aj s priestorovou tvorbou, teda respektíve s modelovaním. Často býva problém, že študenti si nepamätajú, že aké všelijaké časti obsahuje napríklad ucho. A keď si to prejdú cez ten hmatový akože zmysel, tak väčšinou si to už akože zapamätajú, tak robíme aj takéto cvičenia. Toto cvičenie ešte začínalo tým, že najprv si všetci odliali svoje uši do sádry, normálne akože jedna k jednej, a potom robili zväčšenicu vlastne do hliny. Dobre, teraz môžeme prejsť na druhú stranu, tu je vlastne akože druhý ročník. Tam máme, trošku zabavím. Tu máme akože druhý ročník, zase tu máme akože predmet, hlavný odborný predmet, je to akože navrhovanie, kde sa rieši skôr nejaká akože štilizácia, akože nejaké posuny v tom výtvarnom akože vnímaní a môže nám o tom povedať Sár. No, tak my sme sa na výtvarnej príprave venovali vedeckej ilustrácii, ktorá spočívala v tom, že sme si mali spojiť nejaké dve zvieratá dokopy a tak z toho vytvoriť nejakú príšeru. A keďže je to vedecká ilustrácia, tak sme sa zameriavali na detaily tých príšer jednotlivých, čiže šupiny, rôzne výbežky a zábery na zuby a také veci. Ja som napríklad robila levo jaštera, takže môžete vidieť, že tam je hlava jaštera, leva a každá, zase sú tam detailné zábery na ústa a tak. Dobre. Tu máme zase ukážku figurálnej kresby. Tu na druhom ročníku už sa prechádza akože na ľudskú hlavu, oproti teda prvom ročníku, kde sú tie zátišia, objekty a perspektíva. Tu sú napríklad detaily ľudskej tváre, čiže akože tu sú nejaké oči, busty a potom akože tu sú autoportréty akože našich druhákov. No, vieš k tomu niečo povedať?
ľudskej tváre, tiež to už preberáme a posúvame sa postupne už teraz aj k rukám, ale tie ešte vlastne sme iba začali a hlavne teraz preberáme teda tie portréty a busty. A potom tu máme ešte pár prác, ktoré sme robili na súťaž International Compost Awareness Week, ktorá sa vlastne zaoberala tým, že sme mali vytvoriť kompost, ktorý by plagát, ktorý by vyzýval ku kompostovaniu na to, aby sa zlepšila vlastne aktuálna klimatická situácia. No, to sú vlastne prvé kroky k tej digitalizácii, čo som hovoril, že posun od tých kresieb, malieb a skúmania rôznych akože výtvarných materiálov, tak tu sú vlastne prvé kročky už akože k tomu grafickému dizajnu. Teraz sa môžeme presunúť vedľa, kde máme tretie kročko takto. Tu máme celkom živo, máme tu aj dosť študentov. A zaznela ešte otázka, koľko sa hlási študentov. Všetci sa hlásia k nám, ale prijímame do jedného ročníka, konkrétne na obor grafický a priestorový dizajn, je to 9 ľudí, čo v zásade platí pre každý odbor. Dobre, tu na tejto strane máme tretí ročník, pôjdeme tam. Ako predtým, tak tu máme vlastne, tento vrchný pás je vlastne predmet navrhovania, ktorý majú akože so mnou. Tu sme tento pol rok robili takú vec, že zadal som vyslovene, že veľkoformátovú ilustráciu, hej, alebo, no, ilustráciu. Mali sme akože konkrétne tému, že Typo Monster, totiž to robia dvojicu akože grafik, jedna je ilustračná, a druhá je, že ten istý pojem, ak si zvolia nejaké akože monstrum, spracovať čisto z typografiu. To je vidieť ináč tu hore. Tam je jeden taký akože prvý ako ukončený. A celé sa to stretne potom v závere v jednom akože spoločnom zošite, v takom artbooku, kde každý vlastne študent bude mať jednu svoju dvojstranu. Bude mať akože ilustráciu a hneď vedľa bude vlastne tá typografická akože časť. Takže... Tu máme vlastne aj, kto nám povie? Tereza, povieš? Máme tu Terezu a Andreu, ktorá môže niečo povedať. Môžeme dajme tomu k tej figure, že tu nám máme v druhom páse figuru a tu je potom ešte dole akože priestorová tvorba. Čo ste robili? No v podstate toto sme prekreslovali busty alebo fotky nejakých malieb. To bolo na figurálnej kresbe, robili sme to uhlíkom. A potom tuto máme koláčiky, ktoré sme robili z sadry na pracovných cvičeniach. A je to v podstate urobené z materiálu ako je hlina, alebo sadra, tmel. A v podstate sme sa tam mohli na tom vyblázniť. Bolo to také zaujímavé pre nás. Dobre, a tie kresby napríklad? To bolo robené vyslovene ako zväčšenina? Bolo to zväčšenina, obrazu alebo sochy. Boli to sochy po väčšine, čo ja viem. A toto je napríklad robené s pani učiteľkou, ktorá robila tie uši pred chvíľou, čo sme si pozerali. Pani učiteľkou Galovič, ktorá učí kresbu. A tu máme teda ešte dole potom tieto, jak to nazvať, skulptúrky malé koláčikov. Ešte to si môžete akože prezrieť. Tu máme potom ešte dva originály, akože, ktoré sa dá, akože, jak to vyzerá vo fáze spracovania. Toto je napríklad malované olejom a tu vedľa máme takú kombináciu, že akryl, spreje a sú tam aj nejaké fixky a je to obťahnuté páskou, takže proste taký experiment, mixované média. No a teraz by sme sa mohli presunúť sem s tvrtákom, že nám miestnú. Takže so štvrtákmi akože máme tu nášu figuru na začiatku. K figure nám povie asi iné, lebo to majú tiež. No, takže na figure sa tento rok najmä zameriavame na živé modely, ale aj sochy a presneme sa na seba navzájom. Techniky ako napríklad uhlíkom, pastelom a tak celkom tú anatómiu človeka vezmejeme. A napríklad tento rok sa už niektorí naši spolužiaci išli na ocenenie na Biennale figurálnej kresby a malby, kde vyhral niekoľko ocenení.
za parafrázu flámskych majstrov, kde sme vlastne prekreslovali iných maliarov. A napríklad, čo tu ešte máme aj z navrhovania, čo máme vlastne s pánom učiteľom Vicenom, kde teraz máme tému picture book, alebo teda ilustrovanú knižku, kde každý máme, sme si zvolili vlastne tému, niektorí si zvolili napríklad, že prekreslené fóbie, alebo nejaké skôr detskejšie ilustrované príbehy a niektoré máme problematiky ako konzum mesa. Tej picture book, tam by som vlastne ešte vysvetlil troška, ako pracujeme v rámci tých štyroch ročníkov, že v prvom ročníku sa skúmajú tie akože výtvarné rôzne médiá, v druhom ročníku to pomaly akože cez rôzne zadania začína akože prestupovať do tej digitalizácie a do nejakých zadaní už ako aj plagátových a tak ďalej. No, a potom vlastne v treťom ročníku riešime takéže samostatný obraz, dajme tomu, ako boli tam tie akože vrchné, kde vlastne riešia, že v rámci jedného formátu, že musí vypracovať tú kompozíciu a k tomu ešte vlastne rozpracovujeme to potom v tom štvrtom ročníku do tej témy picture book, čo je vlastne veľmi obľúbený formát. Je to vlastne malá, krátka obrazová kniha, ktorá štandardne má 32 strán. Je to veľmi akože zaujímavý formát aj vo svete, existuje kopec súťaží na to. Takže tie najlepšie aj posielame. Robíme tri typy kníh, robíme takúže artovú, to sa môžeme ináč pozrieť tu. Špeciálne toto zadanie ja zadávam kvôli tomu, že naši študenti sa hlásia na vysoké školy a majú rôzne akože zamerania, hej, niekto chce ísť proste na malbu, niekto chce ísť na sochu, dokonca tento rok sa objavilo aj reštaurovanie, niekto chce ísť na grafický dizajn, na ilustráciu a tak ďalej. A v tej malej, krátkej obrazovej knižke vedia rozpracovať tému v nejakom širšom rozsahu, hej, že musia jednu tému rozpracovať na 32 strán. Čiže vznikne nejaká séria, nejaké také akože komplexné dielo, že skúmajú nejakú tému, už nerobia iba, že jeden samostatný akože obraz. Takže tu je to najlepšie vidieť v tomto, tu máme akože Alexa Hocka, ktorý vlastne akože chce ísť vyslovene akože na malbu a zobral si tematiku mesta a do toho akože nejakej šelmy, konkrétne vlka, a nejaké prepojenie medzi mestom a tým zvieraťom, čo má vlastne aj také nejaké presahy do nejaký nálad toho mladého človeka. No a tak. Ešte vlastne tu nás sme mali, tu je ešte nejaká drobná ukážka, akože čo robili plagát na tému Bauhaus, na typografii. A to sú vlastne také okupnávky malé, že na najbližšom vlastne nejakej tejto prezentácii DLD už vám ukážeme akože hotové akože knižky zviazané. Toto sú také nejaké uťovky malinké. No. To najlepšie kreslí? To môžem povedať? No, to musíš. Akože... Čo je najlepšie? Čo je najlepšie z týchto vecí? No, to dostalo jednotku. Jednotku? No... Zatiaľ Richard je taký na jednotku. To je Richard. Mám jednotku. Potom... Myslím, že aj tu nám by to mohlo byť celkom. A s kresbami, no tam mám tak najviac tejto skupiny, mám pocit, sa nám najviac objavovala Vanessa, aj keď sme to akože vybrali. Teraz robíme tie víkendové kurzy pre uchádzačov na vysokú školu, aby sa zlepšili. Sme dosť na to zatlačili, že na kresbu, že sa kreslí v nás veľa. Takže to je vidieť vlastne aj tam na tých súťažiach, že učiteľka to posiela a vyhrávajú súťaže s tým.
Ešte sa môžeme pozrieť do počítačovej miestnosti, kde sú vlastne ukážky z priestorovej tvorby, ktoré vedie kolegyňa. Máme vlastne počítačovú miestnosť, kde sa realizujú návrhy študentov a na stenách sú vlastne vystavené práce z priestorovej tvorby, ktorú akože vedie učiteľka Miriam Kulačová, ktorá je vlastne špecialista na program Blender na 3D, kde s nimi robí rôzne objekty. Tam sme videli vlastne u tretiaku, tam bol taký drag a ešte jedna vec, že je vlastne ten presah, že viacej sa teraz zameriavame na, čo sa týka toho slovička priestorový v názve nášho odboru, tak na tú 3D grafiku vznikajú aj nové odbory na vysokých školách, takisto je, ako čo sa týka práce, je to zaujímavé, že sú štúdia, ktoré vyrábajú reklamné spoty a hľadajú akože takýchto 3D umelcov. Potom máme práci počítačových hier, je to veľmi obľúbené akože u mnohých ľudí, takže učia sa tam modelovať 3D programov, texturovať, renderovať a vyrobiť takúto rôzne scény. Tým, že nie je úplne cieľom vyrobiť ten 3D objekt, dá sa to vytlačiť samozrejme cez 3D tlač, ale skôr ide o tú 2D grafiku robenú cez ten 3D priestor. Takže to je akože taký zásadný rozdiel medzi odbormi grafický dizajn a grafický a priestorový dizajn, že na tom priestorovom sa veľmi teda aj 3D. Áno, to je najhlavnejší akože rozdiel. Robíme takisto akože kampane a knižky a časopisy a takéto akože zadania ako aj na grafickom, ale oni skorej smerujú do webu a do elektronického priestoru. Týmto spôsobom my sa viacej zameriavame na tieto akože na 3D grafiku. Takže nejaké obaloviny, tu narobili nejaký, jak sa to presne volá, sa to objavuje, akože často taký, akože býva to z kartónu poskladané, taký výstavný nejaký, čo to je, stojan na nejaké objekty, produkty, tak myslím. Najlepšie to vidieť vlastne tu, na to poznáte možno aj z nejakých obchodov. To bolo skrátke grafický a priestorový dizajn. O 14.30 pokračujeme ďalším odborom grafický dizajn. Čau. Čau.